A to som ja. Už tu máme zapnuté bravko, takže ideme sa pozrieť. Máme tu aj novú eventku, ktorú už viete. Dobre, že je nová eventka. Tuto nehrávam teraz moc ranked, ale niečo nám tu vyskočilo. Na to sa pozrieme za chvíľku. Toto klajmneme. A na túto oferku bude zamerané celé toto video. Ale ešte predtým tu zadajte odber a lajčík. Takže je to všetko zamerané na Edgara, celá oferka. Takže dáme si jedno roundko a môžeme sa ísť vrhnúť na to. OK, máme to tu. Počkáme si na niekoho, na nejakého kamaráta. Kamarát, čau? Nechceš byť môj kamarát? Nechcel? Ja som kamarát. A Tara, no nazdar. Ty pro. Boris tam mal už aj neviditeľnosť. Takže musím si dať bacha. Juhu. Čo je ty fejkový pro? Nechaj ma. Nie. Nikto nič nevidel. Chcem dať. Nie. Tak. No dobre, tak dáme, skúsime Brawl Ball a niečo mi hovorí, že možno by sme sa aj pozreli na tú oferku. Ale však vidíte. A tak nie. Easy. Aspoň mi to toto neukradol. Bum bum. Tamku. Bum. Easy win. Tento kolo sa nič nikto nevidel. A Epika. Fajn do začiatku. Na Janet. A môžeme sa ísť pozrieť do toho shopika. Fú. No, coiny si tu musíme doplácať. Ale máme tam free legendary. Takže kupujeme. Je to tam. Je to tam, chlapci a dievčatá. Steve Edgar. No super. Tak, táto oferka, ľudia, sa... Počkať, mňa to Ja si budem musieť dokúpiť. Nie. Ja nedostanem tú legendérku. Kámo, nehovor, že to som si na hovno kupoval. Kámo, nie. Ja nemám na to gemy. A k tomu ešte samé rare. Kámo, tak máš časť. Epika, ale... No dobré skin, ale... Ale ja si to musím dokúpiť.
Nie to... Si robicie. No.